Ahojte všetci, vítam vás v mojom novom videu. Dnes prerobím tieto nechtiky na moderné mandle s 3D vstávanou francúzskou manikúrou. Ja už mám na sebe nanesenú Nika Base ako podkladovú bázu a mám taktiež vykonanú hĺbkovú manikúru, takže sa v tomto videu zamerám čisto iba na tú stavbu a na zdobenie. Ako je vidieť na záberoch, tak ja si najprv chystám šablónky, na ktoré budem predĺžovať. Vystrihnem si tam tú dieru a ako prvé si ich priložím k nechtu. Na záberoch bude vidieť, že mi nie na prvý krát sadla tá šablóna a preto ju treba vystrihnúť. Vystrihnem ju tak, že si v strede nastrihnem okoľko by som chcela ten výrez akoby prehlbiť. Dúfam, že dáva zmysel, ako to vysvetľujem. Budem sa to snažiť nejak aj znázorniť ešte na videu graficky. Priznám sa, že nie som šablónkový expert, ale ozaj sa to snažím čo najlepšie naučiť a obdivujem fakt baby, ktoré to vedia úplne dokonale. No a tentokrát to bolo aj challenge, pretože som chcela mať tú šablónku čo najlepšie nanesenú pod nehet. Chcela som, aby bola fakt čo najviac rovno s osou nechtu, aby nešla moc dohora, moc dole alebo niečo podobné. A je to veľmi dôležité, pretože pri tomto dizajne nebude možnosť podbrusovať úplne. Zvyčajne, keď aj zle nasadím šablónku, tak si to kedykoľvek zo spodu podbrusím, ale v dnešnom videu to aj uvidíte, že to nebude úplne najlepšie podbrusovať to zdobenie. No a každopádne pokračujem s tým, že si beriem priesvitný gel, ja používam Fluffy od Ruscona a robím si s ním priesvitnú podložku a urobím to na všetkých nechtoch, aj keď na prsteničku som nemusela, ale to uvidíte. No a teraz si beriem od Ruscona Shiny Rose. Tento polygel je ozaj veľmi pekný, má v sebe veľmi jemňulinké trblietky a ja ho mám fakt rada a aj konzistenciou mi najviac vyhovuje zo všetkých aj ruskoňackých polygelov, ktoré mám. No a ja si s ním idem vytvoriť lôžko tejto vstávanej francúzskej manikúre. Ak by ste sa čudovali, že Angie, ale veď ty máš už priehľadnú podložku, prečo ešte máš stále šablónku na nechte? Tak je to preto, lebo tá podložka s tým gelom je veľmi tenká a ja som sa bála, že sa mi to zlomí. Možno by sa to nestalo, ale istota je guľomet, takže som to tak nechala. No a ja si vytváram lôžko pomocou toho polygelu a snažím sa to nejak pekne uhňacať pri kožičke dostratená. No a už s tým štecom si snažím trošku vytvarovať tú smile líniu toho lôžka. A pomáham si aj pomarančovým drievkom, je to inak podľa mňa super metóda k tomuto vytvarovaniu lôžka a tzv. Smile línie, pretože to drievko má taký plochý povrch. Ďalej je vidieť, že si tie nechty porovnávam, takže chcem mať lôžko rovnakej dĺžke, tak ako na ukazovaku, rovnako aj na prostredníku. Na prsteničku nechcem mať vstávanú francúzsku, takže si rozpracujem ten polygel do dĺžky, do akej to považujem za vhodné a preto som robila na začiatku tohto videa, že na prsteníček som si celkom zbytočne robila tú podložku, pretože tu by to ozaj vôbec nebolo treba. Mohla som si urobiť podložku napríklad rovno s tým polygelom a potom dobudovať apex. Takže keď som chcela vytvoriť tento nechtík polygelom, tak som si približne do zóny apexu dala guličku a to treba vždy odhadnúť, nejak to príde s praxou a je vidieť aj na mojich záberoch, že neodhadla som to množstvo správne, no každopádne tú guličku potom rozpracujem do stratená v okolí kožičky a snažím sa ju natiahnuť do dĺžky toho nechtu. Na záberoch taktiež bolo vidieť, že si kontrolujem z predného pohľadu, ako mám ten tunel a či je ten polygel ozaj rovnomerný. Snažím sa ho naplácať tak, aby som potom mala čo najmenej pilníkovania. Keď mám všetky nechtíky lomeno lôžka vybudované, tak si beriem cleaner a vyčistím si nechty od výpodku a narad príde najmenej obľúbená časť a to je pilníkovanie. Ešte vám ukážem záber, ako tie lôžka vyzerajú pred. No a ja si beriem taký tenučký pilníček, tento je z Nechtománie a je veľmi príjemný na presne toto detailné pilníkovanie nechtového lôžka pristávanej francúzskej. Trošku si pomáham aj frézičkou. Je vhodné, ak frézička je rovná, nemohla by to byť nejaká taká kukuricová fréza, pretože logicky by to nevyfrezovalo dorovná tú smile líniu. A ja si pomôžem ozaj veľmi iba zhruba. Taktiež tu nám musím dávať pozor, pretože smile línia mi nejde od bodu zrastu, ale je tam kúsok toho prírodného nechtu, takže si do ňoho nechcem zabrúsiť.
treba na to zadávať pozor. Ja si na to dávam pozor, vy si na to dávajte pozor. Pri vytváraní tohto lôžka nepilnikujem iba tú smile líniu, ale snažím sa vyplnikovať aj to lôžko samotné, ako keby som už pilnikovala mandľu, len si musím tak akože doplniť sama v predstavivosti, že tam ten zvyšok nechtíka je, ale taktiež to nerobím úplne dokonale, pretože na konci sa ten necht bude aj tak úplne celý pilnikovať a zdokonaľovať, avšak to je to fakt dôležité, aby som aj ja spredu videla, že tá smile línia je ozaj pekná. No a tu ja som si všimla pri prsteníčku, že mi chýba kúsok materiálu, tak som si ho ešte doplnila, aby tá smile línia bola ozaj pekná. A toto pilníkovanie robím na ukazovačku, prostredníku a maličku. Myslím si, že keď sa dá takto viac lásky tomu pilníkovaniu toho lôžka hneď na začiatku, tak že je vidno predom viac nerovností a nedokonalostí, ak by tam nejaké boli. A dohľadzujem tom takým pohybom, ako by som hrala na husliach. No a tu čert nechcel, tak sa mi tá prísvitná podložka zlomila, keď som sa snažila dať si tie šablónky dole. No ale opravila som to, ako bolo vidieť na zábere, že som si dala ešte iba tak leda bolo šablónku pod necht a doplnila som tam prísvitný gel. No a ja juchuchu vyberám farbičky, takže neonová žltá, ružová a oranžová. Beriem si taktiež bielú gelovú farbu a ňou aj začnem obťahovať smile líniu. Samozrejme by bolo jedno, či tam bude tá žltá, oranžová a tak ďalej. Ja som chcela proste bielu. Nemám na to úplne špecifický dôvod. Podľa mňa sú nechty umenie a je úplne jedno, ako sa použijú tie farby, len nech dávajú aspoň trošku zmysel. No každopádne túto gelovú farbu natieram štierčekom od Stalex a natieram ich naraz na všetky nechty a až potom to dám naraz celé zatvrdiť do lampy. Potom si celú podložku vyfarbím žltým gel lakom. Zase môžete použiť akýkoľvek, ja som použila žltý a robí sa to pretože ja budem robiť také tie 3D vonky a chcem mať istotu, že keby mi niekde nejaká farba ušla, tak budem mať stále niekde nejakú farbu ako podložku. Dúfam, že to dáva zmysel, ako to hovorím. No a keď to mám takto vyfarbené a už sa nepamätám, či som dala 2 vrstvy, no nevadí, beriem si priehľadný polygel, ten mám od Any Nails, mám ho už strašne dlho, no a idem si vymodelovať nejaký akože fľak. Robím to úplne náhodne, napríklad na tomu ukazovačku to mám viac z ľavej strany, pri maličku to je viac z pravej strany. Ozaj je to zase jedno, pretože je to nejaká forma umenia. Akurát sa snažím vypočítať, že chcem mať také 3 vrstvy tých vlniek, takže podľa toho si nejak určujem tú hrúbku. Polygel dám samozrejme vytvrdiť a na ňo si namaľujem zase fľak, respektíve si vymaľujem tú stenu toho polygelu a trošku aj na tú podložku zajdem s tou farbou. Maľujem asi v 2 vrstvách, no proste podľa toho, ako vám to kryje, keď zase použijete asi nejaký gel, ktorý je dobre krycí, tak to pôjde hneď. Zase tá ružová len tak neprekryla tú žltú, ale inak sú tie gel laky ozaj veľmi dobre krycie. A aby bol každý nechtík dostatočne tak trošku halabala, tak na maličku a prsteničku som začala s tou ružovou a na prostredničku som začala s oranžovou. No a keď tie farby vytvrdím, tak pokračujem s polygelom, takže zase tam modelujem nejaký náhodný fľak. Ja to ani nebrusím, ani nič. Pointa ozaj je, aby to bolo náhodné, nemusí to byť rovné, nemusí to byť úplne dokonalé. A takto to robím na viackrát, takže ide nejaká farba, potom ide polygel, potom zase dávam nejakú farbu, v tomto prípade zase ide žltá a musím trošku prekryť taký oranžový bordel, ktorý ostal a je vidieť, že tá žltá je ozaj krycia, by the way. No, každopádne, a robím to vo viacerých vrstvách, takže zase som dala polygel, ten som vytvrdila, zase zamaľovala stenu toho polygelu nejakou farbou, avšak tentokrát nezamaľujem úplne celú tú stenu a chvíľu na zábere bude vidieť, že som zvolila iba nejakú časť toho nechtu, hej, takže približne v polovici tej smile línie končím a iba tam, kde je tá žltá, budem ukladať ten polygel. Dúfam, že je to zrozumiteľné z toho obrazu a tak je to ozaj úplne random. Avšak nemám zachytené všetky vrstvy na zábere, ono to fakt nie je ľahké natáčať a zároveň tam placať ten polygel, no každopádne takto pokračujem asi na 3-krát, takže ide farba, polygel a zase nejaká farba. No a nakoniec už chcem mať tú francúzsku iba bielu, takže ja si zamaľovávam celú tú podložku zase tým istým bielým gelom. Jednak to robím pretože chcem prekryť tú žltú, ale ja nemám ani biely polygel, mám mliečny a to by bolo ozaj vidieť. A myslím, že sa aj odporúča, keď chceme robiť francúzsku manikúru s bielou, že netreba mať možno ani biely polygel,
ozaj biely, ale práve ten mliečný je fajn, ak sa pod neho dá takáto vrstva geliku, pretože veľmi pigmentovaný biely polygel sa nemusí dobre zapekať v piecke. A to práve keď ho naniesieme v takej hrubšej vrstve, ktorú ja konkrétne tu aj mám. A teraz tieto moje bandúročky pôjdem vypilníkovať, ale najprv si samozrejme očistím výpotok. A v tomto momente tie nechty boli fakt ťažké, bolo ozaj cítiť, že sa mi asi vytrhnú moje prírodné nechty z prstov, alebo neviem, ako by som ten pocit opísala. Ale uľavila som si tým, že som ich pekne obrusila. Na začiatok si beriem na pomoc frezičku. Vie vidieť na zábere, že to zelené označenie a tá frezička musí mať rovné tie hrany. Toto by nešlo urobiť úplne kužeľom, pretože by to nevypilníkovalo ten necht pekne rovno. Taktiež si treba dať pozor, aby sme nezašli do materiálu príliš hlboko, pretože by sa to odpravovalo fakt zle, takže menej je niekedy viac v tomto prípade a treba byť ozaj opatrný. No a ja som sa na začiatku, než som toto celé napatlala, fakt bala, či mne toto nejako vyjde, pretože tie nechty boli očividne jeden obrovský bordel. A keď som zobrala tú fresku, tak som cítila úplne uspokojenie, že tie farbičky konečne vynikajú, že tam vyniká nejaký dizajn a že to nakoniec asi budú aj celkom podarené nechty. No a samozrejme na detálne pilníkovanie si beriem poriadny pilník a najprv zoberiem tie bočné strany, pretože tie boli ako pod bodom vzrastu. Ja tam vždy nechám tak trošku viac materiálu, pretože keby ho tam nemám zase, tak sa to bude zle opravovať a bola by tam taká akoby diera alebo prasklina alebo niečo podobné. Takže toto je taká saska na istotu. No a keďže plnikujem modernú mandľu, tak zase to isté dokola, tá istá schéma, rovinky z hora, z bokov a pekne ich taktiež zaoblím. Hej, takže si pozerám aj ten nechtík, snad je to vidieť aj v tých záberoch, že fakt mám tam ten nech najprv taký akoby hranatý, ale potom ho pekne uhladím. No ja som inak celkom šikovná na rozdrbanie si kožičiek, keď ich mám celkom pekne uhladené. A to aj napriek tomu, že hrany toho pilníka zabrusujem. To si inak zapamätajte, keď máte takýto nový pilník, zoberte nejaký druhý a tie hrany toho pilníka fakt obruste, trošku uhladte, lebo ten pilník je ostrý, ozaj sa porežete. To, ak už nič iné, tak toto nech je takeaway z tohto videa. A na chvíľku sa vrátim ešte k začiatku. Keď som spomínala, že potrebujem mať tie šablónky čo najdokonalejšie nasadené, pretože nemám možnosť podbrusovať. A teraz vysvetlím prečo. Ja mám zo spodu tie vrstvy tak, že ide priehľadný gel, potom ide farba žltá, potom biela. A keby náhodou naruším tú bielu alebo žltú, tak mi to celkom môže zničiť ten dizajn, pretože to ozaj 3D. My vidíme tie vrstvy ozaj od tej najspodnejšej. No a na záver už dám iba top coat a mám tu aj exkluzívny makrozáber a úplne milujem, ako je vidieť tie krásne malé trvlietky, ako vykuknú, jej. A tým je celá práca hotová. Ja mám z týchto nechtov úplne brutálnu radosť a síce asi nevyšli presne podľa predstav, ale napriek tomu sa mi ozaj veľmi páčia. A so stávanou francúzskou to nebola úplne moja prvá skúsenosť, ale bola to prvá skúsenosť, čo sa týka tohto 3D vlnkového dizajnu a ja som fakt spokojná. No a tu je na zábere zase vidieť ten prsteníček, ten šiel preč. Áno, ja mám nakoniec ten prsteníček holý, pretože toto sa mi vôbec nepáčilo. A tu už sú ofiko super profesionálne zábery mojich nechtov. A síce je prsteník trošku prázdny, ale páči sa mi to aj tak. No a ja vám ďakujem za pozrietie tohto videa a ak sa vám páčilo, prosím, dajte mi odber, dajte mi like, dajte mi nejaký pekný komentár. A dúfam, že čoskoro pre vás natočím nejaké nové video. Budem sa na to veľmi, veľmi tešiť. Ahojte!